Barney? Nazdar. Skoro som sa posral. Koľkokrát ti mám hovoriť, že hologenerátor nie je hračka. Tak sleduj. Bez spí, psi spia. Bez spí, psi spia. Pudel, prdol, púder. Išiel pštrosicou a malými pštrosičatami po pštrosej ulici. Zahraj sa so mnou. Nie. O môj Bože, urob to pre mňa. Raz, prosím, aspoň raz. Skús to aspoň raz. Prosím. Raz. Magic hologenerátor. It's a kind of magic. Skúste ho. It's a kind of magic. Aspoň raz.